Praktická a multifunkčná autodiagnostika Foxy MS310 je vhodná pre profesionálov, ako aj pre každého, kto potrebuje prečítať a zmazať chybové kódy vozidla, prípadne monitorovať jeho stav. Návod na použitie je súčasťou balenia, na ktorého zadnej strane nájdete QR kód, ktorý vás vezme priamo na návody aj v slovenskom a českom jazyku. Samotná autodiagnostika disponuje funkciou plug and play, a teda nepotrebuje batérie ani iný externý zdroj napájania, stačí ju zapojiť do vozidla a je hneď pripravená na použitie. Autodiagnostika podporuje jazyk anglický, nemecký, francúzsky, holandský, španielsky a čínsky. Umožňuje nastaviť skratky pre tlačidlo F1 a využívať tak autodiagnostiku ešte efektívnejšie. V menu autodiagnostiky je možné zobraziť a pomocou mobilného telefónu naskenovať QR kód na aplikáciu, ktorá vám umožní monitorovať jednotlivé funkcie cez mobil. Po spárovaní s vozidlom zasvieti na autodiagnostike kontrolka na červeno, ak sa našiel chybový kód. Zistíme, aký problém zobrazený kód vyjadruje a jeho problém vyriešime. Po vyriešení problému môžeme chybový kód vymazať. Kontrolka zasvieti tentokrát na zeleno. Pomocou autodiagnostiky vieme skontrolovať aj stav a životnosť batérie, sledovať údaje v reálnom čase, skontrolovať emisie a využiť mnoho ďalších funkcií. Fantastická voľba s výborným pomerom ceny a kvality pre každého mechanika alebo majiteľa automobilu. Nájdete na profigaráž.sk.